Klimatické anomálie 24. a 25. augusta. Veľká Británia. Rieka Temža v Londýne sa vyliala z brehov. Búrka Lilian narušila festival v Leeds. Holandsko. Nárazový vietor v meste Meppel. Francúzsko. Krupobytie pri Albi a v Gaillac. Tarn. Červené škriatky neďaleko Nice. Španielsko. Veľké krupobytie v provincii Teruel. Búrka s krupobytím a nárazovým vetrom v Tramakastile. Krym. Lesný požiar pri obci Ordžonikidze neďaleko Feodosie. Rusko. Obrovské krúpy v Turočakskom okrese v Altajsku. Jasná ohnivá guľa zachytená nad Rumunskom a ďalšia nad juhoafrickým Eastern Cape. Guinea. Rekordné zrážky v Konakry spôsobili záplavy. Sudán. Zrútenie priehrady Arbát spôsobilo ničivé záplavy. Saudská Arábia. Padajúce skaly v Kamis al-Bahr. Rozsiahle záplavy v okrese Džizán. Omán. Nárazový vietor v Al-Wasil. Jemen. Prudké dažde zaplavili Saná. India. Povodeň v Džalaure, Rajasthan. Čína. Silné záplavy v provinciách Ningxia a Shenxi, Indonézia. Prudké dažde spôsobili bleskové záplavy na ostrove Ternate. Erupcia hory Merapi. Zemetrasenia o sile 6,9 a 6,1 stupňa sa vyskytli v Tichom oceáne pri ostrovoch Tonga. Austrália. Obrovské krupobytie a ničivé vetry vo Viktórii. USA. Silná búrka s vetrom na leteckej základni McConnell v Kansase. Sneženie v oblasti Sierra Nevada v Kalifornii. Mexiko. Záplavy pre silné dažde najmä v hlavnom meste. Svet čelí rastúcim klimatickým výzvam a každý z nás musí prevziať zodpovednosť. Zdieľaním informácií o vznikajúcich rizikách môžeme pomôcť ostatným uvedomiť si ich a lepšie chrániť životy.